Takže čau, vítajte u môjho ďalšieho videa. Teraz si spravíme takový menší tutoriálek, jak stiahnuť Poua na počítač. Takže Google Chrome, nové okno. Takže je to veľmi jednoduché a 100% vám funguje. Je to cez tento program BlueStacks. Takže dáte si Google. Nedávajte si žiadne iné, lebo cez to vám to určite nepôjde. Musíte mať Google a dáte si tam slunečnice.cz a dajte si slunečnice.cz, programy rýchle a zadarmo. A potom tu nás si dáte, že do tohto hľadať, že BlueStacks, počkajte, musím sa presnejšie pozrieť, jak sa to píše. No takže musel som na chvíľu stopnúť, takže píše sa to takto. Blue, tak zmýlil som sa, prepačte. BlueStacks, kľudne si stopnite video. A dáte, že hľadať. A stiahnete si, kde to bolo, toto. BlueStacks, toto si stiahnete. App Player. Stiahnuť zdarma si dáte potom. No a tu už sa vám to stiahuje vlastne. A keď si to stiahnete, no tak tam budete mať, si to stiahnete proste a mne už sa to stiahuje. A to už si len normálne nainštalujete, to nie hier inštalovať. Takže to si potom už len spravíte. A teraz ďalší postup aj tak. A teraz ďalej, keď si to spravíte, už sa vám to ako stiahne, všetko budete mať, no tak si to presuniete, no proste si to len stiahnete a nainštalujete a ukáže sa vám na pracovnej ploche, že Start BlueStacks. Ja to chvíľu strihnem, aby ste toľko nečakali. Takže konečne, takto sa vám to asi spustí voľako. Jajčo zás. Tak počkajte. Vidíte takto, no konečne šup. Len strašne mi to seká, keď natáčam, no. Aj to. Vlastne toto už je moje druhé videjčko. Počkajte chvíľku. No takže tu máte také, že načítavanie vlastne, máte tu natávanie. Takto sa vám to chvíľku bude načítavať a ja to strihnem. To je strašne dlhá doba. Teraz idem úplne od veci. Kto vie, jak stiahnuť Rust alebo Rust, to čo je podobné ako Minecraft. No kto to vie, jak stiahnuť, no tak nech napíše do komentára aj to, že jak to mám spraviť, alebo no proste tú stránku, kde sa to má stiahnuť. Ja to zase stopnem, strihnem a idem zase sa trochu von, na chvíľu som bol pred chvíľočkou a furt sa to nenačítalo, takže sekundu. No už som späť. Už som unavený. To sa furt načítava. No môžeme sa vystrať na to. Už som bol neviem koľkokrát vonku. No takže to bude taký tutoriálek dneskajší. Viete, či ja to skúsim strihnúť. Takže čakáme druhýkrát, nie druhýkrát. No už neviem koľkatýkrát na natávanie, takže sekundu. No
už som konečne späť, som si aj úlohy stihol napísať, čo sme mali do školy, ale furt nič. No nevadí, ešte to na chvíľu stopnem. Natáčame, koľko to bylo? 5 minút, 12 sekúnd, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jo, no takže do 6 tu budem, či do 6 minút tu budeme. A ja to stopnem a keď sa to načíta, tak to zase pustím. Už to skoro je, vidíte? Už to skoro je, sekundu. Jo, sme tu. Takže tu už si len potom dáte, že toto, že Google Plus a tam si to už len stiahnete. A tu nás sa vám ukážu tie hry, čo ste si stiahli. Ja už som si stiahol aj Minecraft, ale je. Takže sekundu, lebo môžem natáčať už len 10 sekúnd, takže tu si pustím už len POV, kde ho mám. OK, budeme natáčať trošku dlhšie, takže tu mám POV a toho si pustíme. Povedal som, že si ho pustíme a musím to na chvíľu zase strihnúť. No neviem, nechce sa nám to načítať, takže dneska si POV nezahráme, ale vidíte, že ho tu mám, tu na hore v pravom rohu, no už som to zrušil. Takže, ja mám nápad, urobíme si tutoriál, jak vyprázdniť koš, takže dáte si koš. A vidíte, teraz je v ňom kopec odpadkov. Neviem, či si to volá, kto pozreli sa na to. Ale počkajte, volá mi kamarát. Haló? Roman? No čau, hej, natáčam video, si tam počuť. Super, pôjdeš teda na trampošku? Dneska nie, jedine, že by som si na chvíľu šiel zahrať. No, dobre, tak pôjdem za chvíľu. Robím tutoriál, jak vyprázdniť koš. Dobre, čau. Toto bolo také menšie, tučné prasátko, ktoré teraz hovorilo do telefónu a ktoré som zabudol zrušiť. Čau. No dobre, už som ho zrušil. Takže koš sa vyprázdňuje takto. Dáte si vyprázdniť koš. A dáte áno. A tutoriál na vyprázdnenie košu je hotový a koš je zase prázdny. Takže to je pre dnešné video všetko. Pokiaľ sa páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment a nedávajte v žiadnom prípade paličku dole, prstík dole. Dávajte len hore, takže to je všetko a ja sa s vami lúčim, čau.